Čaute všetci, tu nám Dapixel a pokračujeme momentálne, máme last season, vôbec na to nie som pripravený. Nemám ani dostatok súrovín na to, aby som to prežil. Môžeme to jedine urobiť takto, že budeme nosiť masku. A nejak to takto vydržíme. Dobre, odhodíme veci, ktoré nepotrebujeme. Toto tiež dám niekde tu. Dobre, odídeme. Lampu prečo mám? Nepotrebujem. Je vietor. Čiže to nám tiež môže spôsobiť problémy. Prvá vec, potrebujeme... Odpalíme tie stromy. Keď sa nám to podarí. Asi zabijem tie veveričky. Helber nemáme. Koľko nám vydrží tá maska? To som zvedavý. 20 minút. To je celkom dobré, lebo máme dostatok. Dobre, aj toto. Nie, to nebude stačiť, lebo potrebujeme bojovať potom s netopiermi. Kde sú moje helber? Na to, koľko som ich tu mal, tak... Alebo dnúka sú? Viem, že je ťažko vidno, ale... nič. Zoberieme teraz toto. Nie, toto sú nožnice. Tu nemáme. No, mám problém. Dobre, tak najprv poďme tam. Zoberieme helber. Mal by som tam mať ešte ďalšie 4, nie? Nevadí. Dobre, jak to vyzerá? Ešte nie. Môžeme teoreticky len tento jeden... ...zrúbať. Kde mám sekeru? Tu je. Dobre, toto si pre istotu upečieme. Twig. Teraz toto. 1, 2. Prečo nám klesa tak rýchlo? No, konečne niečo vidíme. Čkať, ideme správne. Takto. Čo je toto? Toto tu je vlastne jeden, čo sme postavili. Toto tu môžeme pozbierať. Toto sa zíde. Ty môžeš mi podržať toto. A nič iné. A ideme to vyriešiť. No, koľko potrebujeme tu dať? No, tu sú. Takto. No, poďte. A ešte ten. Super. Dobre, potrebujeme to niekde dať. Čo tu nemusím mať? Dobre, ešte ich musí byť viac. Dobre. Toto je čo?
A ešte ty. Raz, dva, tri. Raz, dva. Moment. Dobre, brnenie. No poď. Harčov tako. Už je skoro noc. Dobre, kde to je? Toto preč. Tak. Tak. A teraz poďme. A znovu som šialený. Dobre, kde je môj batoh? Tu je. Niekde. Dobre, to je problém. Hlavná vec, že aspoň niečo máme pripravené, keď ideme správne. Nechce sa mi znovu bojovať s nimi. Tade. Konečne budem môcť vytvoriť nedvorov. Dobre, čiže toto... O, toto tu máme. Zjesť. A tu je ešte jeden twig. Tu potrebujeme dať... Toto zjesť. Kujare máme tu. Ah, konečne. Takže toto... Raz, dva, tri. Potom toto dáme tu. Toto dáme tu. Toto zoberiem. Toto ide tu. Potom... Dažník si tu necháme. Twix si tu necháme. Dobre. Už sme na tom lepšie. Počkaj, ešte harčov tako. Raz, dva. A máme problém. A prečo nosím lampu? Žiadne brnenie? Dobre, ešte. Dobre, a teraz poďme na to.
Dobre, pozbieram. No počkaj. Ja som zrušil ten sakra. Nie. Zlato. Cutstone mi zobrali. Ešte jeden by mohol prísť. Máme 38. Dobre. A teraz to posadíme. 32. Už to je dokryva. Tak. A ešte tu. Tak. Dobre, toto máme poriešené. Potrebujem doriešiť ešte toto tu. Dobre, poďme skontrolovať naše nedol. Sa mi zdalo, že ty nemáš náhodou. Nie. Ale tebe môžem dať toto. Dobre, čiže tade. Života. Na to musím dávať pozor. Spawn. Dobre, je to niečo. Zlato. Takže ty zober toto. Toto si zoberem ja. A ešte toto. Počka, toto dáme preč. Toto tebe. Takže... Takže toto. Kde je tá ryba? Nie, počkaj, tu máme toto meso. Rybu som tam nechal.
Počkať, tu máme toto. Nie, nič tu nenechám. Alebo nie, my to urobíme tak. Tú rybu upečieme. Hit. Zoberieme pedals. Musím to nejak inak vyriešiť. Dobre, toto tu nechám. Teraz mi to netreba. Ty zoberieš toto. Dobre. Potrebujeme pozbierať pedals, že by sme vytvorili parasol. Dobre, ešte toto. Teraz by som vlastne narúbal aj tieto. Momentálne je tu, prečo tu nie sú opice? Zazimované. Neviem, ale využijem. Dostajem sa k tomu. Ešte toto. Toto. Ešte jednu. Opata. Toto posadím rovno. Nekop. Sedem, osem. Nič. Dobre, poďme na to. Máme problém. Nejdeme dobre. Máme len jeden ledol. Dobre, ja to nejak ešte vymyslím a uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.